chlapci. Diabolina, leda sa mi páči, žiadna iná, žiadna iná. Už onedlho sa na Veľkej Javorine uskutočnia slávnosti Bratstva Čechov a Slovákov. 28. júna sa na Skalickej radnici stretli členovia prípravného výboru slávnosti. Privítala ich primátorka Anna Mierna a vyslovila potešenie, že sa tento rok v rámci programu predstavia aj spievule ze Skalice. Dovolte, aby som vás pozval ako predseda prípravného výboru slávnosti Bratstva Čechov a Slovákov na Veľkej Javorine v katastri obce Lubina na túto úžasnú akciu, ktorá sa už koná od roku 1848, keď datovanie stretávania sa Čechov a Slovákov alebo v tedajšej dobe Moravanov sa datuje od roku 1845. Čiže je to bohatá história stretnutia sa na tomto najvyššom vrchole Bielých Karpát dvoch národov, ktorí istý čas žili aj v spoločnej, dá sa povedať, domácnosti alebo teda v spoločnom štáte. Budem rád, ak sa tam zúčastníte, pretože Skalica je taktiež pamätným a významným miestom tejto histórie a som len rád, že po dlhej dobe sa Skalica aktívne zapojila do tohoto diania a v podstate tieto slávnosti trvajú 2 dni. V sobotu sú také skôr športové, pokiaľ niekto máte radi bicykel, únavu, pot a dobré pivo a odznak. Nech sa vám páči, dostanete to hore pri Holubovej chate, pokiaľ sa na tom bicykle hore vyvezete. Nie, že budete vyvezení. V nedeľu nás čaká veľmi bohatý program, zložený z moravských a slovenských súborov. Schválne hovorím moravských, pretože väčšinou sú to ľudia z Moravy, ktorí nám poskytujú kultúrny zážitok. Sú to domáce súbory, ale o moravských vám už povie môj kolega, podpredseda prípravného výboru a starosta Boršic, Ublatnice, pán Bohuš Vávra. Ja len budem rád, ak navštívite našu krásnu Lubinu, uvidíte naše krásne kopanice a zároveň si užijete ten deň medzi priateľmi a medzi ľuďmi, ktorí majú otvorené srdcia. Vážení Skaličané, dovolte i mne, zástupce z moravskej strany, abych vás co nejsrdečnej pozval na Javorinu. Pán starosta ze susední a naší družební dediny všechno řekl, akorát řekl jednu podstatnou věc, cože zažijete na Javořině, tak to nemáte šanci zažít nikde jinde, než tam. Vzpomínal účinkujících, snažíme se vybírat takové ty špičky, které jsou v popředí, ať to je folklor, ať to je dechovka. A shodou okolností letos tam bude poprvé vystupovat úplně s čistým svědomím, říkám, že jedna z nejlepších v Evropě. A je to Vlado Kumpán, který je rodák tady právě ze sousední obce od vás. A budete mít neskutečný zážitek, a nejenom z Kumpánových muzikantů, ale i z ostatních účinkujících, kteří jsou jak z moravské strany, tak ze slovenské strany. Tak proto neváhejte a skutečně se přijďte podívat na Javořinu 28.7. U nás to je červenec, u vás to je júl.